Keď zapojím svoju lampu týmto adaptérom a zapojím na maximálny jas, tak asi tak každú sekundu tak maličko blikne. Nie to dobre vidno na zábere, ale tak maličko blikne a je to strašne otravné. Keď ju ale zapojím s týmto Xiaomi adaptérom a dám to na maximálny jas, tak to funguje úplne v pohode. Plus tento adaptér je strašne ľahký. Ja mám takú strašnú chuť zničiť tento adaptér. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite nechať like, odber, poprípade nejaký komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.